Som Matej Toth, olympijský víťaz z Ria. Toto je tá úžasná zlatá medaila. Ja vás pozdravujem v Starej Haliči, špeciálne futbalistov. A prajem DVDčku, ktoré teraz budete krstiť o futbale, aby sa mu darilo. Keď je to krst, nech má krásny život a veľa, veľa, veľa spokojných pozorovateľov a divákov.